Ale pro ty, co nevíte, tak Gogo má takovej menší comeback na YouTube. Říkám menší, protože zatím toho moc nevydal, ale vydal nostalgický Minecraft hardcore s Gamerem. Je to po dlouhé době Minecraft série s Gogem a Gamerem, nebo série to asi úplně není, ono to skončilo hnedka po prvním videu, kdy... Ale nebudu vám to samozřejmě spoilovat, kdybyste se na to náhodou chtěli podívat, ale vyšlo to už nějakou dobu zpátky, takže většina z vás, co to chtěla vidět, to už asi viděla. Ale Gogo navázal, že zároveň udělal i Beat Tour v Praze. Podíváme se na to, já jsem samozřejmě expert na bitury, teďka jsem se nedávno stěhoval do nového studia, ze kterého snad bude studio tour do konce září, ještě se tady musí nějaké věci přestěhovat, takže ještě úplně přesně nevím, kde to bude, ale bude to určitě brzo. Do té doby se musíme podívat na Guga. Bam! Čaute, to je G. Vítejte pri Beat Tour, mojo pres. Ty vole, tu je G. K obytíku. Let's go. To, aby ste netušili, že to je jedno izbák. Do Prahy som sa sťahoval v decembri 2022, kedy som bol single, tak som sa rozhodol zobrať si jedno izbáčik. Odtedy som odkladal túto bytovú túru, ale je najvyšší čas sa do toho pustiť. Hej, jedno pokojáčo, okej. Okay. Mám taký mood, že sa mi chcem zase zdieľať viac. Takže som hľadal bytík iba na prespanie, si môžem rozložiť notebook, pracovať, ale aj tak som väčšinu času chcel tráviť vonku po kaviarniach, ateliéri, s ľuďmi. Proste mať niečo na prespávanie. Base. A okrem toho mám stále svoj bytík v Bratislave. To bolo intro, aby som... Jako, ja třeba som šiel do nového studia hlavne kvôli tomu, abych si oddelil nejak tú práci od domova a zároveň abych tady na to měl nenutne väčší klid, ako u sebe v byte sa měl jako dost klidu, ale tady mám prostě čistě víc prostoru a je to o něco příjemnější, takže v tomhle to jsem měl naopak, ale chápu, že Gogo asi má víc práci přizpůsobenou k tomu, že může klidněji víc jako času strávit v kavárně nebo v nějakým, jak se tomu říká, coworkingu nebo něčem takovým. Takže jako mít nějaký byt čistě, kde to máš jako base, jak sám Gogo říká, tak na to ten jednopokojový byt dost možná stačí. Mohli začat tour. Vítajte v chodbe. Tento byt má 35 metrov, takže to nebude dlhé video. V chodbe máme samozrejme zrkadlo, keď sa chcete ráno pozrieť na seba, predtým než vyrážete do mesta. Ty vole, čet, ale ja si myslím, že Gogovi by více slušel nový Nejsem milionář merch, ktorý v dobu, kdy tohle video je na YouTube, už je práve teď venku, bude sa prodávať. Jo! Doslova i bouchal z toho má radost, bude se prodávat pouze 7 dní a potom už nikdy znovu nepůjde koupit. Takže pokud chcete, můžete se podívat na bigamer.cz nebo první odkaz dole v popise. To bylo rozhodnutie paní domácí, aby jsme mali takéto zrkadlo, bylo to velmi praktické, uznávám. A praktické je taktiež, že když jdete tuto do kúpeľne a sedíte na záchode, tak se můžete hypnotizovat v zrkadle. A je to velmi zvláštné. Keď jsem začal takýmto nevhodným vtipom, tak se pustíme do tej túry. Samozřejmě si viete zatiahnuť dvere. Nebojte. Po predošlom nájomníkovi mi tu zostal Darth Vader poster, ktorý je oranžový, tak som ho tu nechal. To som nemohol strhnúť, je úplne super. A ladí mi to s oranžovou kúpeľňou, úterákmi, doplnkami. Klasická mini kúpeľňa. To bola jediná vec, čo bola v tomto vynovená, keď som prišiel. Toto bolo renovované 5 rokov dozadu. Inak ten byt bol... Pán majiteľ, páčil sa mi. Ale keby nie tej terasy, tak to asi nezoberiem. Proste vytrál som to celé, prerobil. Dobre. Takže takhle to bylo předtím, jo, okej. Okay. Takže jsem zvědavý, jak to bude vypadat teďka, to je hodně velká proměna. Tu máte fotku paní domácej, ta tu je se mnou, jak je tu nie je. Shoutout to Anna Marie. Klasická basic beach práčka, kterou plníte z hora. Jdeme ďalej. Podľa tohto môžete vidieť, kde bola posteľ a druhé poschodie predtým, než som to dal celé vytrhať. Extrémne šikovný kamarát, nazvem ho Vševedko. Neviem, či to je stolár, inštalatér, elektrikár, multitalentovaný. Pomohol vytrhať túto druhé poschodie, poďte ďalej. By mě zajímalo, kolik ta rekonstrukce stála, i přesto, že to byl takhle menší byt. Vám, že nám někde zmíní nějakou cenovku, čistě ze zajímavosti. Počkej, já to dám takto. Protože já, keď jsem vcházel do bytu, musel jsem se takto vždycky zohnout, aby jsem prešel pod postel. Toto bylo celé znížené a úložný priestor. Postel, ale takto se znížit, aby jsem prešel do kuchyně. Takže by som si vždycky buchal hlavu. Strhli jsme to, postel jsem presunul iba na tuto stranu. A taktiež celý byt bol zakrytý kobercom, ktorý mal podľa mňa tak 50 rokov a žilo tam 10 000 rôznych roztočov. Tak sme ho vytrhali, aby sme odhalili tieto krásne, klasické, pražské parkety. Toto je moja prvorepubliková bytovka. A Michal je frajer. On proste 2 dni trávil iba tým, že tu jazdil s tou brúskou, ktorú môžete poznať z filmov, že sa na to postavíte a vybrúsil to, nalakoval to krásnym olejom a vyzeralo to jak nové. A tam, kde to bolo najviac zničené, tak sme dali takto koberec, ktorý vám aspoň ohraničuje mentálne. Že takto prijete z chodby, tu vám končí chodba, vôjdete do kuchyne. V rýchlosti, aby...
A náhodou zatím to vypadá docela útulně. Jako takhle, Gogo je tam sám, takže chápu, ale pro mě osobně by to asi bylo možná až moc malý. Jsme mali prehlad, kým se dáme do detailů, ako je velký celý byt. Teraz se nacházíme v kuchyni. Keď prejdeme sem, prejdeme do mojej tzv. Šatne / mysliteľského kresla. Toto som si predstavil, že si budem takto čítať knihy, budem chillovať pod svojou posteľou so zničeným stropom. Je 8 hodín, činčil už robia bordel, chcú ísť von. Dievčatá, ukludníme sa! Hovorím, budem to s každým centimetrom uloženého miesta. A ako na to, že to má slúžiť ako taký gauč, tak to asi pôjdem. To je skriňa pani domácej s oblečením. Voilà. Toto je moja skriňa s oblečením. Tuto ešte dodatočná skrinka so šuplíky, kde mám spodné prádlo, káble, random shit. Máme tu skovanú aj mobilnú klimatizáciu, čo určite nikomu neodporúčam. Vyberal som si takú, ktorá je čierna a údajne mala byť najtichšia. Á, klasika. Top 10 největších lží. Mobilní klimatizace, která je tichá. Jo, jo, ano, definitivně. Ale keď ju zapnete, tak je to... A keď ju vypnete, tak je to za 3 minúty rovnako teplo, jak predtým. Takže aktuálne odporné, snažíme sa to prežiť nejako bez nej. Je to... Jako, ale takhle, ty mobilní klimatizace sú super řešení, když nemáš nejakú klimatizaci, ktorá je v tom bytě proste už vbudovaná. Takže jako, na léto tě to zachrání a ono bych je řekl, že pokud nejsi člověk, co třeba natáčí něco, to ani nemusí jako tolik vadit, že to je hlasitý, ale je s tím jako hrozný sraní. A je to taký dosť nepraktický. To strešný byt, takže vie tu byť teplo v lete. Teraz prejdeme do obývačky, ktorú môžete poznať z nabite. Jo, tak má tam ešte k tomu gauč. Tak tohle, to je OP, jak sa nie. To bol hlavný dôvod, prečo som si bral tento bytík, aby som tu mal priestor na talk show, volal si hostí k sebe domov, aby to bolo príjemný pokec, takto na gauči u mňa doma, kde si dajú drinčík, aby sa uvoľnili a prelomili sme ľady. Tak, odtiaľ to. Keď vytiahneme rebrík, môžete plynule prejsť do spálne. Ja si vás zoberiem. Teraz... Tak o to bych si tak miliónkrát rozbil hlavu. Ste na letnom móde, preto sú tu iba povlečenia. Nie sú normálne periny, toto je ani tedy z Koreji. Tam je môj bober, tiež z Koreji. Mám aj záber, ako to vyzerá, keď to je v plnej paráde. Toto je veľmi špeciálne povlečenie od kamarátky Peti, ktorá má svoju firmu Givili. Shout out! Spí sa v tom úplne inak, ako vo vašom obyčajnom povlečení z IKEA, čo tam bolo predtým. Takto si krásne môžeme odložiť prístup do spálne. A prejdite so mnou do poslednej zo 4 miestností vo vnútri. Jako na to, jaký ten byt má veľkosť, tak bych řekl, že ten prostor je hodne dobře využitý. Wop, vítajte v pracovni. S tvojí výškou je to mezonet. Ok, četák a dosť vole. Ja som vysoký muž, ktorý má 199 centimetrů, takže pro mě by to byl extrémně malý byt, že jo? To je jasný. Tuto je můj pracovní stolík, který je samozřejmě elektrický, protože už to tak mám rád roky, zvykol jsem si na to, keď chcete sedět, dáte si od... Já posuvnej stůl miluju, ale u mýho počítače ho nemůžu mít, protože já jsem vždycky extrémně línej na to dát dohromady jakýkoliv cable management a potom se stává taká komplikace, že já ten stůl nemůžu dát kvůli těm kabelům dostatečně vysoko na to, aby to bylo příjemný. Dole. Tu máme největší klec, aká se dala zohnať, Giga Palác pre činčili. Toto je nový prírastok do rodiny Aura. OK, pozor, jaký... Tu máme len mesiac, aby Chili nebola smutná, keď je sama. Chili je tam na medzi poschodí, tam spí cez deň. Aura ešte nie je moc vychovaná na držanie v rukách, takže sa snaží vždy zdrhnúť, ale aj v pohode. Ja si musel nazvať Snowflake, ale... Urobili sme kompromis a nazvali sme ju, jak chcela Anna. Volá sa Aura. Aj to cute. Čau, Aura, poď domov, hop. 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 Strana, že aj keď je takto maličká, už vieme povedať, že by oveľa väčší skokan jak Chili. Chili je činčila behavá, šprintuje po byte a Aura sa postaví na zadné. Keď som bol pri ňom, som si myslel, že trošku autík, lebo jak bola v kleci, tak takto sa pozerala a prepadávala furt. A potom sme zistili, že len hľadá miesta, kam môže vyskočiť. Takže tá, keď vyrastie a bude dospelá, tá tu bude lietať po strope, tá sa dostane hore do spálne. OK. Ne, ako ja. Počkaj, posuniem to. And now the money shot. Toto rozhodlo o tom, keď ma som zobral majiteľ, že som ten byt zobral. Teraska, ktorá je veľká ako celý byt. Pýtajte na letnej, holešky.
Neviem, či to nebudem musieť zacenzurovať, aby si nevedeli, kde presne to je, ale this is my crib, to trávim večer. Na základe tohle asi spoustu fanoušků, co dopravdy budou moc chtít, tak jako zjistí, kde to je, a do týdne Gogově budou klepat na dveře, takže GG, nejhorší experience na světě, ale ten výhled je dost pořádku. Večery, milujem to, ty západy ma prostě neomrzí a nad mama shelterem tam máme slnko. Yes. Tu máme grill, ten som samozrejme využil raz. Klasika, pořídíš si grill na terasu a vôbec ho nezapneš. To znám. Tu máme vyschnuté bylinky, pretože ich tak aktívne zalievam a praží sem slnko v lete extrémne. Na terase som zvykol venčiť chili každý večer, len teraz, keď máme auru, aura skáče voľa vyššie, bojím sa, že by mohla vyskočiť na kraj a prebehnúť ku susedke alebo nebodaj vzletieť, jak tie lietajúce veveričky, to nechceme. Kde bydlí otazník? Dobře, chat pro všechny, co jste to nepochopili, to je vtip. Nehledejte adresy youtuberů a pokud je víte, tak tam nechoďte, ok? Žádnej, ať je to jakýkoliv youtuber, nikdo na vás nebude zvědavej, nikomu to nebude příjemný a akorát si ty lidi tím extrémně zprotivíte. Před dvoma měsícmi jsem robil investici do uvedážníka, aby jsme aj cez najteplejšie letné dny mohli chillovat tu na teraske. Toto posedenie tu bolo pôvodne od majiteľa, ale Anna sa rozhodla to natreť. Tak sme vybrali modrú a rozžiarol to celý balkón. Very nice. Tuto máme radi. Jo, ako ten balkón je dosť plný. Radi takto spolu. Teraz bol niekoľko mesiacov uzavretá táto ulica a bolo tu úplne ticho. Bolo to skvelé. Sice sa nedalo prechádzať autom, ale keď žijete v Prahe, v centre, tá doprava, tie sanitky, tí policajti, sireny non-stop, proste na to sa nedá zvyknúť. Ako poloha top, sme v centre. Ja keď som sa stiahol do Prahy, tak podmienka bola letná. Lebo tu mám všade homies, 5 minút tam pešo, 5 minút tam office, teraz nám otvorili priechod na Dolné Holešovice. 4 minúty na bajku, proste to chceš. Mikrofón rozbitej. Urobil som chybu a tieto svietielka z IKEA som nechal vonku cez zimu, takže už nesvietia, inak by som vám to ukázal. Ale dá sa tu krásne nazdobiť. My tu robíme takéto zákutie, že sem dáme deky, tie farebné svietielka, ktoré používame na talk show a pozeráme tu film, alebo sa dá aj ležať a pozerať na hviezdy, spať pod holým nebom. Love it, teraska je lifestyle proste. Videl som ten beat, bol som taký, že keď nájdem to video na iPhone, tak si povieš, že prečo sa trápiš, prečo by si to bral, prečo by si do toho šiel, ale treba mať víziu. Ja som vedel, jak to bude vyzerať, keď to prerobíme a vďaka Michalovi je to úplne iný byt. By mě zajímalo, za kolik ten byt byl, že to ako jednopokojáč, což ako v Praze ty ceny sú úplne jak z iného sveta, ale když do toho šeli s tou rekonstrukcí, jak to muselo byť za docela výhodný peníze. A táto teraska proste, na toto ma uvaril. Ja som to chcel odkúpiť a stále chcem. A majiteľ, ak to ide, tak sa dohodneme. Počkej. Takže to má v pronájmu, ale proč by to rekonstruoval, kdyby to bylo v pronájmu? Se mu nevyplatilo úplně, ne? Teď se, tyhle, teď jsem zmatený. Very nice. Very nice. On the top of the world. Prerobil prenájom, no právě, říkám taky. Pojď jednu. Čau, Aura, jenomže šibe, chcej zvon. Čau, Aura, chcej zvon, čo? Chcej zvon. Tím, že máme okna iba z jednej strany, jsou to tyto klasické, krásné, pražské, prvorepublikové dveře s oknami dvojdielne, takže to nie je hluk, počujete? Krása. Tak sem Michal namontoval stropné daylight ledkové svetlá. Pup. Čím si takto nasimulujete denné svetlo, ani večer tu takto nejtma. No ja neviem, koľko je hodín. Úplne som vás ošalil. Späť k tomu. Dano, prečo sa trápiš? Prečo si po 240 metrovom mezonete s výhľadom na hrad v Bratislave vybral 35 metrový byt, ktorý si musel celý prerobiť? Jednoduché vysvetlenie. Rozhodol som sa s touto etapou sťahovania do Prahy začať novú životnú fázu. Minimalizmus. Menej je viac. You a broke ass. Who you trying to play here? You little YS. Wow. Snažil som sa zbaviť aj veci, lebo keď ste zahltení vecami, tak vám to bere energiu. Jako záleží taky, kolik času v té Praze tráví, že jo? Jestli je to menší část jako v měsíci, než to, kolik tráví Bratislave, tak jako dává smysl, že tam nebudeš chtít mít nějaký úplně zbytečně velký byt. Zpomaluje vám to život, bere vám to fokus. A chcel jsem ještě taky to cute útulné, ale to jsem ještě nevěděl, že tu budeme žít rok a půl dvaja, takže asi budeme čoskoro hľadať niečo ďalšie, ale chcem to tu potiahnuť, keď už som investoval do prerábky niekoľko tisíc eur. Natočiť tu talk show, využiť ten byt na max ešte. Poďme si prejsť jednotlivé detaily. Čo tu mám rád? Ten gauč je rozkladací. Mega praktický, odporúčam, našiel som ho v Mobilixe, nebol vôbec drahý.
takto si viete potiahnuť k sebe. Máte z toho posteľ, vnútri máte úložný priestor. Love, love. Tento stôl má v sebe tiež úložný priestor, z IKEA, takýto pekný dizajnový. Ten som vždycky chcel, tak som to splnil. Vlastne každý predmet v tomto byte má v sebe úložný priestor, lebo inak by sme toto nedali. A mám pivnicu, takže sklep, takže je kam odložiť veci. Radiátor bol biely. Jako mít nejaký místo na úložnej prostor je najväčší ven. Dali sme ho na tredná čierno. Celú túto stenu na pravej strane bytu sme dali namalovať. Veľmi šikovný maliar z Pardubic, shoutout tu Tomáš. Tuto je jeho Instagram alebo webová stránka, dostal som kontakt od menta. Umelecký maliar vytvoril takúto patinu. Myslím, že to je nejaká talianská hrubozená farba. To vyzerá jak brúsený betón. Má to svoju textúru. Je to krásne do pozadia, hrá na tom svetlo. Všetky závesy, ktoré tu vidíte, sú hrubé, nehorlavé divadelné opony. Vybral som si petrolejovú farbu, lebo sa mi strašne páči a dá sa kombinovať túto s horčicou, ako je ten gauč. V tom sú vlastne všetky farby tohto bytu. Vidíte, na tom hrá svetlo. Je to z Desin ateliéru. Shoutout. Strašne šikovná holka, detailistka. Bola mi to tu namerať, bola mi to ešte aj žehliť, aby to malo takto správne puky, keď sme to dávali hore. Lebe, a dal som to sem z toho dôvodu, aby sme mohli ten byt predeliť. Jak som vysvetlil, ako to fungujú miestnosti, keď si to tu zatiahneme, tak schováme takto spálňu, druhé poschodie a máme tu štúdio na talk show. Ani neviete, že tam to nejak pokračuje, že tam je druhá časť bytu. A keby tu nemáme filmárske svetlo, tak môžeme takto zatiahnuť celé. Bum, spojíme to a máte aj odlučnenú polku bytu. Takže na chodbe není počuť, o čom sa tu rozprávame v tejto konšpiračnej časti bytu. Plus opticky, keď to takto zatiahneme v pracovni, tak to oddelíte od kuchyne. Lebo keby to je takto otiahnuté, je to proste jeden veľký priestor, rušivé. Bum. Aj nevie, že tam je kuchyňa. Dobre, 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 toto máme a ideme ešte kuchyňu. Kuchyňa ste asi videli, jak vyzerala. Celé sa to vytrhalo. Michal tu postavil custom, takto open konštrukciu. Dobre, troška je vidno bordel. Easter egg. Mám tu kontraband, pozerajte. Plastové slámky. To bolo kúpené v roku 2000. Teď budú umírať želvičky, GG. V pohode, nerieš. Mini chladnička. Bum, to mi úplne stačí na tento život v Prahe. Čo má chlap vo svojej chladničke? Dal som si sem takúto indukčnú dvojplatničku, mega spokojný, funguje to perfektne. Rýchlovarná kanvica. Nechali sme tu pôvodné kachličky, tie boli tuším oranžové alebo žlté, mali nejakú strašne divnú farbu, tak to Michal natrel matnou šedou a nechal to takto odhalené. Tu spravil iba takéto. Že mi hrozne líbí to svetlo tady, to je takové pekné detaily. Otvorené políčky na nádoby, krabice s liekmi, knížky, Harry Potter kačička, mini Rubiková kocka. Life. Tu sa blížime ku koncu, botniček. Ikea papučky pozná každý. Slečníne to pánočky. To, čo musí mať každý v chodbe, krabička na zmiešaný bordel. Ďahačete vždycky všetko, keď si vyberete vrecka a prijete domov. Tam by ste našli od vymyslu sveta predmety. A samozrejme mušle z Islandu, nemôžu chýbať. Napíšte komentár. Ak toto video dá 5000 lajkov, vyberiem niekoho z komentárov a dám mu mušlu. Jo? Dobre, poďme tam, rozlučím sa. Tak a to by bolo z bytu asi všetko, není k tomu. Hele, na to, jak je ten byt malej, tak je docela ako dosť osobitej, že fakt jde vidět, že se o tom Gogo podepsal v uvozovkách. Čo viac dodať? Vlog o tom, prečo som sa presťahoval do Prahy, čo je nové, čo sa deje v mojom živote, na čom pracujem. Ak chcete, napíšte koment, dotočím. Je toho veľa, čo by som vám mal ešte porozprávať. Čo robí Gogo, keď dneska pal? Dozviete sa. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť. Ak som niečo zabudol, dodám vo voľšovery. Dobre, na to bych sa podíval. Vidíme sa na budúce. Hoďte tam. Jak vôbec zajímá ten Gogo v byt v Bratislave? Dělal jsi to taky tour? To by mě docela zajímalo, jak to vypadá. Máš to někde nějaký video? Byt tour. Ale to je ještě něco jiného, ne? To je 9 let zpátky. Ale možná ho má doteď. Ne, tady. Byt tour za před 6 lety. Jo, ach to jestli je ten byt v Bratislavě, tak to je v Čilečku. Jo, ten vypadá, že je o dost prostornější. Samozřejmě čet, než vy budete mít taky takový byt, tak si prozatím můžete koupit nový Nejsem milionář merch na biggamerch.cz nebo prvním odkazu dole v popise, že jo? To je jasný.